A čaute ľudia, toto je ďalšie video. No a som stále v Luxe, v pivárni Lux. No a fakt toto bude môj prvý kanál. Ja sa strašne teším, že budem mať odoberateľov. Dúfam, že ešte strašne veľa. Ja sa strašne teším, že som na YouTubečku a že tam môžem natáčať videá. Strašne som rada proste. No, natočím aj video, ako s maminou kúpime školské veci. A poďme sa ešte niekde pozrieť. Zatiaľ. Poďme sa pozrieť ešte kde. To sa má pivnica, nič iné. Tu úplná tma. Jak v horore. Hej. Čo si? Neviem, či bude to odomknuté. Aha, zamknuté. Tak nie. A toto je moje prvé video na YouTube. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, dislike, okomentujte to. A z tohto videa je to pre mňa všetko. Majte sa a čaute.